Môžem? Čiže ja sa volám Matej Buzinkaj a vlastne súhlasím s názormi ľudovej strany Naše Slovensko a Mariana Magata. Čiže vlastne chcel by som sa venovať tomu vlastne dokumentu, ktorý tu bol. A keď mi dovolíte, rád by som vyjadril svoj názor. Nie veľmi ako, aby som položil otázku, ale skôr vyjadril svoj názor. Takže mi prepáčte za to, že trošku budem asi koktet, lebo som v našom strese z toho. Lebo ešte by som chcel niečo povedať, že vlastne vy vyzývate ľudí k diskusii, ale pritom, keby som sa chcel niekým slobodne porozprávať o holokauste a mal by som iný názor, viete dobre, že je na to zákon, ktorý mi to zakazuje. To je taká prvá otázka na vás, možno, že čo si o tom myslíte, že ja by som bol trestne stíhaný, keď vlastne by som chcel povedať, že nemyslím si, že vlastne ten holokaust bol taký, aký nám predkladajú učebnice alebo v škole. Máme ti hneď odpovedať, alebo chceš dať otázku? No, potom môžeme ešte niečo. Dobre, ja som veľmi rád, že si tu a že si sa spýtal tieto veci. Prvne si odpovieme asi najmä pani Eliška Mosnáková, tak sa ťa spýtam, že čo znamená, keď povieš, že máš iný názor na holokaust? Aby sme tomu lepšie rozumeli, čo znamená iný názor v tvojom prípade? Tak rád by som ho povedal, ale prakticky to mám zakázané zákonom. No nemáš zakázané zákonom, to znamená, že ty si myslíš, že neexistoval holokaust? Áno. Áno? Aha. A ak sa môžeš spýtať, tak na základe čoho si to myslíš? Na základe informácií, ktoré som získal z knížiek, najznámejších popieračov holokaustu. No a tie knižky, keď si videl, tak ťa presvedčili a napríklad tento príbeh konkrétnej ženy, ktorá na svoje meno tu žila a hovorí svoj život, ťa nepresvedčil? To nám sme tomu rozumeli. Takže keď sa môžeme k tomu dokumentu vyjadriť, tak vlastne nebol mi podaný žiadny dôkaz. Akurát bolo tam nejaké také, videl som tam aj dosť ovplyvňovanie tých divákov, hranie na tej istí, tým napríklad, že to šumenie televízora, hudba, vrzganie koľají. A nemám rád, keď vlastne takým štýlom sa podávajú také vážne témy. Dobre, ja už len jednu otázku už budú hovoriť moji kolegovia. Čo by bol pre teba dôkaz, že boli koncentračné tábory? Keby tá pani povedala, že videla na vlastné oči, ako tých ľudí splinujú, a napríklad ukážte mi jednu funkčnú schému, ako by tá plynová komora mala naozaj fungovať, lebo ja som čítal štúdie, neviem, či sú pravdivé. Dobre, že by chcel vidieť mladý priateľ nejakú funkčnú schému, ako fungovala plynová komora. Bol si niekedy v Auschwitz-Birkenau? To je tu za hranicou. No, oni správne hovoria Auschwitz, lebo Osvienčim je poľský názov a v Poľsku je dokonca zákon, že keď spomenieš poľský názov, tak je to v zmysle poľských zákonov trestné, lebo to bol nemecký tábor nacistický. Takže si tam bol, hej? A tiež si tam nevidel žiadne veci, ktoré by ťa presvedčili, že sa to tam dialo? Nevidel som žiadne masové hroby. Videl som šaty, videl som topánky, videl som vlasy, ale to nie je dôkaz vyvražďovania. A kde by sa tie šaty, topánky, vlasy vzali podľa teba? Tak vlasy kvôli hygiene, proste boli v tábore vši, týpuk sa šíril, bolo opatrenie. Dobre, ja dávam teraz priestor mojim kolegom. Ja tiež otázku vám položím všetky tela mŕtve, ktoré boli v tom dokumente, to bolo podľa teba čo? Boli maximálne mŕtve, je to strašné, bola to vojna, ale nevidel som nikde 6 miliónov mŕtvov. A tie tela, ktoré tam boli, to podľa teba čo bolo? V období tá pani vlastne sa dostala do toho tábora po Slovenskom národnom povstaní, čiže v období, kedy Nemecko bolo na kolenách, bombardovali sa mesta hromadne, infraštruktúra nefungovala, vtedy boli na tom bežní občania takisto. Ale tie tela boli čo? Boli to mŕtvole. Ako zomreli tí ľudia? Ja to neviem, ja som tam nevidel. Videl si, že akí boli veľmi chudí tí ľudia? Videl som a... Kvôli čomu boli takí chudí podľa teba? No ja si myslím, že vtedy už nebolo to vysúpanie také. Proste ja
Ja vlastne si myslím, že to vyvražďovanie nebolo ako plánované, ale už bola taká situácia, Že oni všetci zomreli od hladu, podľa teba? Neviem, nebol som. Dobre, Počkaj, tak ale keď hovoríš neviem, to je trochu posun od toho, že holokaust nebol. Keď neviem, tak to už, že mám pochybnosti, rozmýšľam, čiže akože asi dnes neviem povedať si, či to dáva nejaký zmysel. A potom moja druhá otázka, ktorú som mal, potom nechám slovo pani Mosnákovej, že čísla hovoria, že 6 miliónov Židov, zo Slovenska 70 000 ľudí. Keď sa budeš rozprávať so staršími ľuďmi, tvojimi starými rečmi, mojimi alebo starými rečmi, ktorí žili tie časy, tak to nie sú imaginárne čísla, podľa mňa to sú živí ľudia, ktorí tu žili, v iných krajinách žili a zrazu odišli niekam a nevrátili sa. Moja otázka je, že kde podľa teba sú tí ľudia, tých 6 miliónov ľudí? 6 miliónov. Ja si myslím, že keď sa pozrite aj na dnešnú situáciu, Židov je v dnešnej dobe 25 miliónov veriacich. Nie som si istý. Ale že kde sú tí ľudia, sa pýtam. Pokiaľ viem, tak v 48. vznikol štát Izrael a vlastne teraz má 6 miliónov občanov, z toho 4 milióny sú židovské USA. Vtedy po vojne nastala veľká emigrácia Židov do... Dobre, nechcem, aby to bolo len o tom, tak sme dali tomu priestor, videl si, že sme ťa nechali. Krátko by som poprosil pani Evičku Mosnákovú, aby na nášho mladého študenta zareagovala. No, vieš, si ma prekvapil. Ako sa voláš krstným menom? Ako? Adam. To je biblické meno. Áno, Adamko. Som si ho nevedel. Prepáč. Nie, asi nie, že to je pekné meno. Ja som len preto sa pýtala. Poprosím vás. Ja som sa preto pýtala na to meno tvoje, aby som ťa mohla osloviť priamo, vieš? Lebo ja som prababička, berem ťa tak ako pravnúča alebo vnúča. A si ma veľmi prekvapil, veľmi som uvažovala, ako si hovoril, lebo z tvojho prejavu ja som zbadala, že ty zaujímavé vieš to, že si bol tam v tom Auschwitzi, že si to videl, ale teba ovplyvňuje viacej to, čo si sa dozvedel od strany Kotlebu. To ťa ovplyvňuje, to ťa oslovilo a preto ty si uzavrel svoje oči a svoje uši. Teraz, a hovorí tu na môj kolega, že srdce, ale ja si myslím, že to srdce celkom nie a považujem ťa len za človeka, ktorý hľadá pravdu. Mýlim sa? Alebo som Dobre. Andrejko, ty si mi dal malý priestor, ale ja by som teraz chcela trochu to povedať širšie. Vieš, ja som sa nedostala do koncentračného tábora a to z toho dôvodu, že traja statoční ľudia nás v tom najhoršom čase skrývali. Vieš? Ale viem veľmi veľa prípadov, ktorí sa tam dostali. Lenže ja, pretože mi pomohli statoční slovenskí ľudia, moja téma je tá pomoc. A to je niečo iné ako nenávisť, ako odmietanie. A teraz ti poviem jeden prípad krásnej pomoci, ktorý výsledkom nebola záchrana ľudských životov, lebo nemohla byť, ale je strašne krásna. Žil v Brne jeden mladý človek, volal sa Rafael Šefter, volali ho Rafi. A to bol skvelý muzikant. On tam študoval klavír. Hrá iste niekto z vás na hudobné nástroje. Je tak? Môžete vidieť ruky, kto? Vôbec nikto? Dobre. Ale myslím si, že tiež miluje hudbu. On tiež miloval hudbu. Ale potom išiel do Prahy, tam ďalej ročie študoval, naučil sa skladateľstvo, naučil sa dirigovať. Môžeš si sadnúť. No, a ako Žida ho zobrali do pracovného tábora Terezíny. Možno si počuli o tomto tábore. Ten tábor vlastne budovy vznikli v 18. storočí,
keď Mária Terezia statočne bojovala s Prusmi. To boli prusko-rakúske vojny, vznikli tie budovy, preto už dneska sú veľmi pochmúrne, studené, vlhké. A tam teda tých Židov nasáčkovali tak, že mali 1,6 metra štvorcového na osobu. Čiže mnohé rodiny bývali v jednej miestnosti spolu, nevyspali sa, deti plakali a tak ďalej. Ten Rafi to mal tak isto, naviac mali hlad, nemali dosť jedla. A čo bolo najhoršie, pravidelne chodili transporty do, ja hovorím, veľkofabrík smrti do Osvienčimu. No, a teraz tento Rafi chcel ľuďom pomôcť, tým väzňom. Čo iné mohol robiť po bezmocní? Rozhodol sa, že im pomôže hudbou. Je jedno rekviem. Čo je to rekviem? Rekviem je pieseň, ktorá sa spieva na zádušnej omši za mŕtvych. Kresťanské, áno? Ale nádherné. A ten Rafi sa rozhodol, že ich naučí spievať rekviem, ktoré zložil taliansky skladateľ Verdi. To rekviem je veľmi vášnivé. A on povedal, že je to rekviem vzdoru, pretože to nebola pieseň na uzmierenie so smrťou. Nemohla byť. Išli na smrť ľudia, ktorí boli ešte plní života, len preto, že ich chceli zabiť. Čiže rekviem vzdoru. Tu 9. čas, keby ste pomaly pustili, ja skúsim vám čas z toho, že Peťko zahral, lebo je to nádherné. Predstavte si, že to naučil spievať 200 väzňov. 200 väzňov. Ináč, ja som to počula v Lani, vo Viedni je 70. Ten zbor, ktorý spieva toto rekviem. Nemal orchester, takže klavír ich sprevádzal. Povedal im, to, čo im nemôžeme povedať, to im zaspievame. Kto bolo taký im? No esesáci, ktorí ich tam ničili. Áno? Spievali to viackrát, 16 krát. Keď spievali toto rekviem pred esesáckými funkcionármi, že ten jeden esesák povedal druhému, počuješ to? Veď oni si spievajú vlastné rekviem, za seba, lebo idú na smrť. A bolo to tak. Vieš čo, z tých 200 ostalo žiť asi na 10, čo máme 10 počtov Marka. Len toľko ľudí stále ich odvážali a zabíjali v tom koncentráku. A sám Rafi zahynul v marci 45, čiže už pred oslobodením, na pochode smrti, keď sa evakuovali väzni a išli ďalej a on tam zahynul. Vieš, bola to pomoc, pretože vznikol z tejto príhody jeden projekt, ktorý urobil jeden americký dirigent už po vojne, volá sa Sidney. Ten projekt prešiel celým svetom, ešte na Slovensku nebol. V Lani som to videla a počula vo Viedni. Ten projekt je o tom, že sa teda ten koncert tam dáva, ale prerušuje sa. A prvé prerušenie je na to, aby sa premietal propagandistický nemecký film, ktorý bol v tom čase robený, aby sa teda živo povedalo, ako veľmi žijú Židia v Terezíne. Ten film sa volá Hitler daroval Terezínu mesto. V tomto živom filme krájajú chleba a natýrajú maslom a dávajú detičkám, pričom tie detičky boli hladné. Teraz ľudia tam čítajú knihy, sú v kaviarni, to všetko bola lož. A druhý ten dokumentárny film je z tých 10, ktorí prežili, spomínajú, ako spievali v Terezíne. A jedna pani tam vyjadruje. Ja som bola strašne hladná. A
ale keď som spievala, nemala som krach.